Takže čaute, ja si tam mám nového videa. V tomto videu si ukážeme, čo robiť, keď sa vám v Epic Games aplikácii na počítači napríklad ukáže server offline, ako to na mojej obrazovke. Takže teraz prejdeme do Epic Games stránky, nezabudnite dať odber, like a ideme do Epic Games aplikácie. Takže keď sme takto, tak môžete vidieť, že tu mám Fortnite, ktorý sa mi aktuálne aktualizuje, ale tu nám teraz prekážať nebude. Takže ak vám tu bude namiesto launch ukazovať update, teda server offline, tak musíte ísť sem hore, tu, na svoje začiatočné písmeno svojho mena vo Fortnite, alebo Epic Games account. Kliknete na to a pôjdete úplne na posledné, a to je sync out. Stlačíte to, dáte sync out a tým pádom vás to odhlási. Dávajte si pozor na to, aby ste si pamätali heslo, pretože ak sa odhlási a budete si pamätať heslo, tak budete si ho musieť vytvoriť nové a tak, ale to už potom viete, čo sa má robiť. Takže keď sa znova prihlásite, tak by vám to malo fungovať. Mne sa to stalo asi 4 krát mi to potom ďalej fungovalo, keď som toto spravil. Takže dúfam, že vám tento rýchly tutoriál pomohol. Ak hej, tak napíšte áno do komentáru, dajte like a odber a ďakujem.